ľudkovia. Nachádzam sa pred muničným skladom v Podrečanoch. Chcel som to vždy vidieť, nebyl ma však ďaleko, v živote som tu nebol. Takže kúdem to prezrieť a som zvedavý. Vedem, to je prázdne, to je staro, hej, ale som zvedavý, že čo to bude. A dĺžkovo toto začal vyzerať dlhé. Tu sme už na nejakej zvláštnej časti. Ty kokso, to vyzerá nádherne. Tunel počíval to spravený. A tu len táto stena. Takto. Svetlo, keď hovorím o bližšie, tak to je také zaujímavé. Kde rýpané, taká zvláštna štruktúra skaly. Tam som zvedavý, čo bude ďalej. Zásyp, super, to vždy poteší. Ty bože, to je zvláštna skala, že sa droví. A tá kresba je nádherná. Po čipy. Tu je zdrolená dole aj s tým. Nie to len tá skala, ale krásna. Aj toto je nádhera. Čo sa to nebáli robiť vtedy? Že ich to tu zavali. Tu je vylievaný betón, tak to vyzerá. Hej, forma. A tu už máme nejaký regáľ. Samozrejme, výbušnina tam už asi nebude. Jasné, že nie. Sú tu pirule. Ešte dva týdne nové. Ale už prázdne, tak to dofetúvalo. Toto je ďalší slepák. Je to pekné. Ako to skončí, tá skala pekne rovno. Uj, tamto to už vyzerá zle. Veľa zásypov. Napravo máme. Aha, to isté čo vedľa. A koniec. A tu máme ďalšie regáľe. Drevené z tvrdýho dreva. Ešte to je dobré, ale už tiež im dochádza pomaly ešte 30-40 rokov a koniec, ale toto tu na. Neviem, nie som si istý tým puchom. Toto vyzerá zle. Patrne potichu prejdem, náhľad tak prešiel už. Toto je krásne. Nádhera, keď ja tam nakúknem. Ako betón hrubý. Hej, tieto časti sú hrubé betónové. A tá stena je nádherná, tá kresba. Nádhera. Vidíte, že to tu smrdí ako káva. Nie, že smrdí káva vonie, ale také kávo vonie je aké. Haló. Nič. Ďalšie regáde. Tie sú pekné, fakt. Závaly sú tu už fajné. Ty kokos, čo toto je? Tu ich spí asi 900. Čaute kamoši. Vám je dobré, že tu na? Páč, nejdem vás otravovať. Ďalší regál už menšie. Tu už len také lajto. Tam je ho sám. Tie závaly sú nejaké znepokojujúce tu na. Ale je to pekné, dosť veľké. Čakal som, že je to menšie. Neviem, či to má význam celé natáčať, ale už keď som tuto prejdem. Opatrne. Ťažko mlenky možno. Kto tu bol piť? Ťaštička. Divný smrad, je to taký. Neviem to identifikovať. Betón zaliaté s bordelom. Pekné, pekné, pekné. Všade pekné. Ríti. Všetko ma baví ísť ďalej, lebo divný smrad je taký ťažký, ťažko sa dýcha. Ale neviem, či plyn. Plyn, CO2 necítiť. Toto smrdí divne. Uj, či to táto plesen tak smrdí. Tá smrdí možno. Pekné tieto časti. No už som skoro asi na konci, tam to vyzerá, že je úplná. Ty, a tu je to už veľmi divné. Len skala. Troška betónu dať. Dobre. Aha.
tu je? A nič, to je len taký výčňovok aj tu. Asi boli rozbúšky. A tu je úplný koniec, to znamená, že ideme venku. Buď na vetranie, trúbka, alebo dačo s vodou, ani Boh nevie. Fajn. Čusky, busky.